Ahojky, ak sa ti zdá, že čiapka má byť len tak od oka, tak nie, lebo bude buď ako prilba, alebo ako čelenka pre slona. Takže, zober meter, nie ten z garáže, ten mäkký, krajčírsky. A zmeraj obvod hlavičky svojho drogca. Áno, aj keď sa hýbe ako ninja. Obvod hlavy je tvoj nový svätý grál. Napríklad 34 až 36 cm, to je veľkosť číslo 1. 38 až 40 cm, veľkosť 2. A ak si na hornej hranici, tak zober väčšiu čiapku. A keď je bábätko roztomilé ako jeho tato, tak mu vyber niečo fajnové, špeciálnu edíciu. Jednoducho vyber čiapku, ktorá sedí. Nie len farebne, ale aj fyzicky, lebo čiapka, ktorá padá do očí, je síce štýlová, ale len pre reperov. Klikni na momoshop.sk, tam nájdeš čiapky, ktoré sedia. A nezabudni, správna veľkosť je spokojné dieťa a pokojný rodič. A to chceš.